Biotech Auto Sport Concept uvádza príbeh Vojna so zápachom vo futbalovej šatni. Trávnik je nasiaknutý potom a odhodlaním. Robert v bráne predvádza neuveriteľný zákrok, zatiaľ čo Daniel v strede poľa bojuje o každú loptu v plnom šprinte. Obaja majú na hrudi dresov hrdo nápis Biotech Auto. Je to zápas, v ktorom sa neodpúšťa nič a ich telá pracujú na maximálne obrátky v horúcom letnom dni. Futbal je vášeň, ale aj tvrdá drina, ktorá po sebe zanecháva stopy. Píšťalka odpískala koniec tréningu. V šatni vládne ticho, ktoré čoskoro vystrieda niečo oveľa hmatateľnejšie. Keď si Robert vyzlečie svoje brankárske rukavice a Daniel zhodí kopačky spolu s prepotenými chráničmi, miestnosť zaplní štipľavý, neviditeľný, ale hustý zápach. Kamoš, toto je na plynovú masku, povie Daniel a s odporom otiahne hlavu od svojej výstroje, ktorá akoby šírila zelenkastý opar. Cesta domov je nekonečná. Hoci je všetka výstroj zatvorená v kufri auta, zápach preniká cez sedadlá až do kabíny. Daniel šoféruje a Robert sedí vedľa neho, obaja majú pootvorené okná, no nepomáha to. Moje auto vonia ako stará telocvičňa skrížená so skládkou, frvle Daniel. Zápach sa v materiáloch kopačiek a rukavíc usadil ako nepríjemný, neviditeľný hosť, ktorého sa nevedia zbaviť. Na druhý deň sa opäť stretnú na štadióne. Daniel víťazoslávne vyťahuje z krabice úplne nové, nablískané kopačky. Staré leteli rovno do koša, nedalo sa to už vydržať, priznáva. Robert sa však len tajomne usmeje a z tašky vytiahne modrú fľaštičku. Ja svoje kopačky aj rukavice zachránim. Sleduj, toto je Symbiotex, moja nová tajná zbraň, ktorá baktérie proste vymaže. Daniel sa rozhodol poučiť z chýb minulosti. Nechce, aby jeho nové kopačky dopadli ako tie predchádzajúce. Berie do ruky Symbiotex Air Clean a systematicky ním vystrieka vnútro svojej novej obuvi. Prevencia je základ, ak nechcem znova kupovať nové každý mesiac, hovorí si. Jemná modrastá hmla sa dá na textil a vytvára neviditeľný štít probiotík, ktorý nedovolí zápachu ani len vzniknúť. Po ďalšom náročnom tréningu sa scéna v šatni mení. Už žiadne vyhýbanie sa taškám. Robert si svedomito ošetruje svoje brankárske rukavice a staršie kopačky, ktorým Symbiotex vracia stratenú sviežosť. Daniel sa k nemu pridá a spoločne nastriekajú modrý sprej aj na svoje chrániče holení. Šatňa už nepripomína boisko so zápachom, ale špičkové zázemie profesionálnych športovcov. V hĺbke textilných vlákien sa medzitým odohráva epická bitka. Pleseň Efús, malý zelený a osliznutý záškodník so zlomyselným úškrnom, sa snaží udržať svoje územia v prepotenom materiáli. Proti nemu však vyráža armáda modrých bojovníkov probiotík. Bacillus. So silnou energiou Symbiotexu neľútostne vytláčajú baktérie a požierajú organické nečistoty. Pleseň Efús stráca pôdu pod nohami a s krikom mizne. Vzduch v celej šatni je odrazu iný. Na vrchu skrine pri vchode je umiestnený nenápadný biely prístroj, automatický rozprašovač Symbiotex. V pravidelných intervaloch vypúšťa do priestoru jemný obláčik, ktorý okamžite neutralizuje akékoľvek pachy vo vzduchu. Robert a Daniel sa zhlboka nadýchnú. Konečne to tu vonia ako v novom aute a nie ako v starej taške, uznáva Daniel s úľavou. Chlapci vedia, že hygiena celého tímu začína od podlahy. Robert berie do ruky rozprašovač Symbiotex Unei Clean a čistí lavičky aj povrchy skriniek. Daniel zatiaľ pripravuje vedro s vodou, do ktorej nalial Unei Clean, aby poriadne umyl dlášku. Keď máme poriadok a čistotu tu, budeme mať jasnú hlavu aj pri dôležitom góle, povie Daniel a energicky prechádza mopom po lesklom povrchu. Záverečná príprava na ďalší dôležitý zápas je v plnom prúde. Robert a Daniel stoja uprostred dokonale čistej a sviežej šatne, oblečení v dresoch Biotech Auto. Cítia sa plní novej energie a ich výstroj je v špičkovej kondícii, pripravená na maximálny výkon. S víťazným úsmevom si tľapnú a spoločne vyrážajú na trávnik. Vojna so zápachom je definitívne vyhratá.